Vítajte v CTM, na mieste, kde sa celý týždeň montuje. Moje meno je Tomáš Tóth a dnes si pozrieme celú kolekciu pripravených bicyklov na sezónu 2026. Poďme na to. Elektrobicykle sa tešia rok čo rok väčšej popularite naprieč všetkými vekovými kategóriami jazdcov. My v CTM ladíme naše bicykle neustále a venujeme tomu čo najviac pozornosti aj času, aby bol produkt dokonalejší rok čo rok. Ako prvé sa pozrieme na kategóriu celoodpružených horských elektrobicyklov. Už za mnou stojí obľúbený model Zing, ktorý sme predstavili počas tejto sezóny. Na sezónu 2026 prichádza niekoľko zmien, už možno na prvý pohľad veľmi jasných, a to je mulet verzia, 27,5 palcové koleso vzadu, 29 vpredu. Čo sa týka samostatného rámu a geometrie, tak sú zmeny minimálne oproti minulej sezóne. Jedinou zásadnou je úprava kinematiky, aby bol jednoducho ten bicykel viacej progresívny, ale zároveň, aby aj všetko fungovalo lineárne a citlivo ako má. Ale dokázali sme vlastne to spraviť, že zákazník alebo koncový teda spotrebiteľ nejaký potrebuje dávať oveľa menej tlaku do tlmiču. Samozrejme, že máme aj upravený presne tlmič na to. Čiže to je takouto najzásadnejšou a na prvý pohľad aj najvýraznejšou zmenou oproti 2025 modelu. Zdvih samostatného rámu zostáva nezmenený. Vzadu je to 155 mm, vpredu je to 160. Samozrejme, tento model sa dá kombinovať aj s vyššou vidlicou, ako aj naši tímoví jazdci to jazdia so 170 úplne bez problémov. Mnohých z vás ale určite zaujíma to najpodstatnejšie, a to je, aký je tam motor, aká je tam batéria. Na modeloch Zing nájdete úplne nový motor Panasonic GXM100. Už iba z názvu je teda cítiť, že sa jedná o nový model, silnejší. 100 znamená väčší výkon, 100 Nm. Tento motor je menší, kompaktnejší a ľahší oproti GX Ultimate zhruba o 200 gramov. Tento nový systém od Panasonicu prináša rovno niekoľko zmien. Centrálny, veľmi pekný farebný displej, ktorý sa dá umiestniť k jazdcovi alebo od jazdca, ergonomické ovládanie, lepšia, rýchlejšia konektivita, nová aplikácia od Panasonicu, ktorá sa dá ľahko stiahnuť do vášho smartfónu, cez ktorú si viete veľmi rýchlo diagnostikovať menší problém alebo si skúsiť aj rôzne iné nastavenia. Čo sa týka samotnej batérie, tak na modeloch Zing a Areon nájdete batériu BMZ 210 s kapacitou 820 Wh. Jedná sa o smart batériu, ktorú si tiež viete ľahko diagnostikovať, ak by bol nejaký problém, že by ste mali pocit, že sa rýchlejšie vybíja alebo niečo nie je v poriadku, tak my alebo v našom servisnom centre na tom vieme veľmi rýchlo prísť. Zing bude v ponuke v dvoch špecifikáciách: Zing GX Pro, Zing GX Expert. Hlavnými rozdielmi sú teda samozrejme komponenty, ktoré sú osadené. Pri pročkovej verzii nájdete vidlicu RockShox Domain Gold, veľmi robustná, perfektne funkčná vidlica na také už hardcore jazdenie. Je to veľmi porovnateľné napríklad s vidlicou RockShox ZEP, čo sa týka vlastne pocitu z jazdy. Samozrejme, že vysoko účinné štvorpiestikové brzdy TRP Slate, ktoré majú 2,3 mm kotúč. Samozrejme, že aj brzdiace doštičky sú trošku hrubšie. Kombinácia kvalitných komponentov, ako je nový SRAM T70, samozrejme teleskopické sedlovky, vzduchový tlmič RockShox Deluxe Ultimate Linear XL, čiže s väčším telom, aby bol perfektne naladený aj na ten samostatný chod toho bicyklu a kinematiku. Maxi splášče, ktoré sú nekompromisné, vzadu je to dokonca špecifikácia Double Down. Ozaj sme sa snažili ten bicykel poskladať tak, aby bol čo najviac nekompromisný, aby sa dalo na ňom že nasadnúť a jazdiť už rovno z predajne. Nižšia verzia od modelu Zing GX Expert má vpredu odpruženú vidlicu RockShox Psylo Silver, vzduchový tlmič RockShox Deluxe Linear XL, kombináciu komponentov od SRAMu, ako je zadný menič 12-rýchlostný NX, teleskopická sedlovka samozrejme, rovnako ako aj na pročkovej verzii sú tu štvorpiestikové brzdy TRP Slate v rovnakej špecifikácii, maxi splášče. Areon je určite jeden z najúspešnejších a najobľúbenejších modelov elektrobicyklov v našej kolekcii. Tiež ako Zing sa jedná o odpružený horský elektrobicykel. Za mnou už stojí nová generácia Areonov. Oproti minulej sezóne prešiel tento rám veľkými zmenami, čo sa týka geometrie, kinematiky, systému prúženia, samostatného uchytenia tlmiča, potom samozrejme nový motor, nová batéria, ale poďme sa na to pozrieť detailnejšie a bližšie. Už na prvý pohľad je jasné, že sa jedná o novú generáciu modelu Areon. Nový priemyselný dizajn, prepracovaná kinematika, zároveň aj prepracované detaily, ako je uchytenie tlmiča, horný link, rôzne malé doplnky, rôzne piny na umiestnenie alebo ľahkú aplikáciu tašiek, fľašiek, náradia. Samozrejme, nechýbajú ani piny na
spodku zadnej stavby, kde si zákazník jednoducho namontuje stojan. Model Areon zostáva naďalej vo Full 29 verzií. Jedná sa teda skôr o trailový bicykel so zadným zdvihom 135 mm v kombinácii so 140 mm zdvihom prednej vidlice. Model Areon nájdete v ponuke v troch špecifikáciách: Areon Pro, Areon Expert a základný Areon Comp. Areon Expert a Areon Comp nájdete vo viacerých farebných prevedeniach. Nový systém Panasonic GXM100 je použitý aj pri modeloch Areon, čiže výkonnejší motor, kompaktnejší, ľahší, batéria s veľkým výkonom, farebný centrálny displej, ergonomické a ľahké ovládanie a asistencie. Samozrejme, že už som spomínal aj tú ľahšiu konektivitu s aplikáciou a ľahšiu customizáciu. Všetky naše trailové elektrobicykle majú výkonné brzdy TRP Slate, štvorpiestikové s hrubým kotúčom 2,3 mm a hrubými brzdovými doštičkami. Určite za zmienku stojí aj zo pár malých kozmetických detailov, a to je vnútorné vedenie kabeláže a krajšie zapracovanie zvarov. Samotné špecifikácie komponentov sú veľmi podobné modelu Zing, samozrejme, že s veľkým rozdielom, čo sa týka prúženia, plášťov a tlmičov. Keďže sa jedná o trailový bicykel s menším zdvihom, ktorý nevyžaduje až tak robustné tlmenie, tak pri modeli Pro napríklad nájdete vidlicu RockShox Psylo Gold a menej agresívne plášte, a to je kombinácia zadného disektoru a predného Minion DHF. Pre menej náročných trailových elektrojazdcov máme k dispozícii model Areon GX Expert alebo Areon GX Comp. Resist je ďalší trailový elektrobicykel v našej ponuke. Veľké zdvihy 155 na 160 v kombinácii s 29-palcovými kolesami robia z tohto bajku veľmi dobrého hráča do ťažkého terénu, ale aj do ľahkých jednoduchých trailov. Všetky rezisty nájdete v špecifikácii na motoroch Shimano v kombinácii s batériou Simplo 750 Wh kapacitou. Verzia Pro a Expert majú motor EP8 a verzia Comp základný má motor EP6. Ak je niekto vyslovene šímaňák a hľadá kompletný bicykel na Shimane, tak je tu v ponuke teda Resist. Konkrétne sa môžeme pozrieť na model Pro, ktorý má komplet XT drivetrain, štvorpiestikové účinné brzdy, ZEP Select plus vidlicu, veľmi robustná enduro vidlica, tlmič RockShox Deluxe Ultimate Linear XL, čiže tá nová technológia. Pri všetkých takýchto bicykloch sú samozrejmosťou komponenty, ako je teleskopická sedlovka, široké robustné rajdy, príjemné gripy, dobré plášte. Ako som už na začiatku spomínal, tak veľmi veľké množstvo našich bicyklov prešlo kompletným redizajnom, dostali nový priemyselný dizajn, grafický dizajn a samozrejme výnimkou nie je ani nový model Wire. Niekoľko mesiacov práce sa odzrkadlilo fakt na veľmi peknom priemyselnom prepracovanom dizajne. Ako som už spomínal, aj model Wire prichádza na sezónu 2026 s novým motorom, s novou batériou. Je tu rovnako použitý motor a celý systém Panasonic GXM100 ako pri predchádzajúcich modeloch, ako bol Zing alebo Areon. Výkonný motor, ľahký, kompaktný, s ľahkou batériou, s veľkou kapacitou, až 800 Wh. Wire nájdete v našej ponuke v troch špecifikáciách a v niekoľkých farebných prevedeniach. Keďže sa jedná o športový horský elektrobicykel s pevným rámom, tak sme dbali aj na to, aby kompletná tuhosť a celá ergonomia bola perfektne zabezpečená. Pevné osky, štvorpiestikové účinné brzdy, širšie plášte a komfortný posed. Ako aj pri bežných bicykloch, tak vieme, že aj pri e-bajkoch je množstvo zákazníkov menej náročných a potrebujú bicykel skôr iba na rekreačné jazdenie, poprípade dochádzanie z bodu A do bodu B. Preto je aj v našej ponuke taká ekonomickejšia alternatíva a to je model Pulse GX. Tento model zdieľa rovnaký rám ako aj Wire s tým, že je tu zopár malých detailov, ktoré nie sú úplne spoločné. A to je pevná oska na rýchloupinák a iné uchytenie motora a samozrejme aj iné použitie motora. V tomto prípade sa jedná o motor Panasonic Power Plus s menším výkonom, s menším krútiacím momentom, takže sa skôr jedná o takú ekonomickejšiu alternatívu k modelu Wire. CT má v ponuke široký sortiment dámskych bicyklov, nielen klasických, ale aj elektrobicyklov. V novej kolekcii nájdete model Ruby, model Roxy a model Metric. Model Ruby máme v ponuke už niekoľko sezón. Rovnako ako aj Wire, aj Pulse, aj tento bicykel prešiel niekoľkatými zmenami a na novú sezónu prichádza s úplne vynoveným rámom. Nová geometria, nový priemyselný dizajn
lepšie ergonomické prvky. V sortimente nájdete dve špecifikácie, Ruby Pro a Ruby základnú. Najväčší rozdiel medzi týmito dvoma špecifikáciami je hlavne teda motor. Pri pročkovej alternatíve alebo verzii nájdete Panasonic GX Ultimate s výkonom krútiacim momentom až 95 Nm, s batériou 720 Wh a pri tej lacnejšej alternatíve pri základnej Ruby nájdete motor Panasonic Power Plus s krútiacim momentom 75 Nm, ale s rovnakou kapacitou batérie 720 Wh. Modely Ruby budú v ponuke na 27,5 a 29 palcových kolesách. Ruby na 27,5 palcových kolesách bude k dispozícii vo veľkostiach S a M a Ruby na 29 palcových kolesách bude k dispozícii vo veľkostiach M a L. Ak vám v našej ponuke stále chýbal ešte dámsky elektrobicykel horský s nízkym nástupom, tak prinášame model Roxy, ktorý má nový priemyselný dizajn rámu, umožňuje teda, ako som už spomenul, ľahšie nastupovanie. Máme v ponuke dve alternatívy, Roxy GX Pro, Roxy GX základný. Hlavným rozdielom v týchto dvoch modeloch je, ako aj pri Rubine, hlavne teda motor. Pri pročkovej verzii nájdete Panasonic GX Ultimate, pri základnej verzii nájdete Panasonic Power Plus. Za zmienku určite stojí veľmi pekná integrácia kabeláže. K dispozícii bude aj možnosť doobjednania si trackpacku. To znamená, že zákazník si môže tento bicykel veľmi rýchlo a pekne upraviť s blatníkmi, so stojanom, s nosičom, dokonca aj s osvetlením. Máme na výber rôzne osvetlenia, buď sú to baterkové, alebo aj také osvetlenie, ktoré sa dá napájať priamo na motor. A ak hľadáte nie až tak agresívny horský elektrobicykel, ale skôr sa pozeráte po nejakom mestskom alebo skôr takom all-terrain, tak máme novú generáciu metrikov. Jedná sa skôr o také ESUV, to znamená, že je to komfortný bicykel na dochádzanie alebo mestské alebo prímestské používanie na 27,5 palcových kolesách. Plná integrácia blatníkov, nosiča, osvetlenia, ergonomické sedenie, odpružená sedlovka, ergonomické gripy, veľmi rýchlo a ľahko nastaviteľný predstavec a plno iných detailov. Komfort a bezpečnosť sú veci, na ktoré si dávame pozor a dbáme na to, aby to bolo čo najlepšie odladené. Kvalitné hydraulické diskové brzdy, hrubšie plášte od značky VTB Intersector, ktoré sú skôr taký all-terrain. To znamená, že ich viete použiť aj úplne bez problémov v mestskom prostredí, ale viete vybehnúť aj do nejakého ľahkého terénu. V špecifikácii Metric GX2.0 nájdete aj plášte, ktorí majú hrubšiu bočnú protiprierazovú stenu. Ale aby som sa vrátil možno trošku späť, tak k dispozícii máme dve prevedenia Metric 2.0, Metric 1.0. Metric 2.0, silnejší, výkonnejší motor Panasonic GX Ultimate s veľkým krútiacím momentom, veľmi vhodný bicykel do miest, kde je nejaké to prevýšenie, napríklad na hradný kopec alebo do nejakého ľahšieho terénu. Metric 1.0 Panasonic Power Plus, čiže motor s nižším krútiacím momentom, ale aj tak veľmi výkonný a silný. Pri oboch týchto špecifikáciách máme použitú batériu s LG článkami s kapacitou 720 Wh. Ak máte radi celodenné výlety, výjazdy na bicykloch, stále máme v ponuke trekkingový elektrobicykel model Sense, pánska alternatíva, dámska alternatíva. Motor Panasonic Power Plus, 75 Nm, batéria s kapacitou 720 H. Väčšina sú tieto bicykle využívané v ľahkom teréne, mnohokrát na rovinkách, čiže táto kapacita batérie aj ten výkon je dostatočne silný na to, aby si človek veľmi užil na tom jazdu a presunul sa dlhé kilometre tam, kam potrebuje. Pri trekkingových bicykloch je veľmi dôležitá ergonomia, komfort a množstvo rôznych doplnkov. Môžete tu nájsť detaily, ako sú ergonomické gripy, nastaviteľný predstavec, blatníky, nosič, parádne integrované osvetlenie a množstvo iných ďalších drobných detailov. Pre bezpečnú a komfortnú jazdu sme zvolili aj širšie plášťa VTB Intersector, ktoré majú dokonca aj protiprierazovú vložku. Kompletným redizajnom prešiel aj obľúbený trailový bicykel Scout. Úspora váhy bola hlavným dôvodom, prečo sme sa rozhodli redizajnovať Scout. Popri redizajne a popri hľadaní, teda ako ušetríme váhu na samotnom ráme, sme prišli aj na to, že chceme prepracovať kinematiku z prúženia, chceme zmeniť zadnú stavbu, aby bol samotný dizajn bicykla viacej subtilnejší, nie len teda ľahší. Toto je výsledok. Charakter Scoutu zostáva stále nezmenený. Možnosť výberu alternatívy s väčším zdvihom a s nižším zdvihom. Scout 30 so zdvihom 130 mm, Scout 60 so zdvihom 160 mm. Rozdiel samozrejme, že nie je len v čísle, ale jedná sa o trošku odlišné rámy. Rovnaký priemyselný dizajn, iná geometria pre
bicykel s vyšším zdvihom, iná geometria pre bicykel s nižším zdvihom. Zaobalanie možno povedať endurový viac a viac trailový. Z oboch týchto modelov máme k dispozícii 3 špecifikácie: Scout Pro, Scout Expert a Scout Comp základný. Pročkový model je vždy taký najzaujímavejší, čo sa týka skladby komponentov. Pri tomto bicykli konkrétne môžete nájsť vpredu vidlicu RockShox Domain Gold, čiže opäť robustná, veľmi dobrá vidlica, ktorá je vhodná na fakt hardkorové jazdenie. Kombinácii s novým tlmičom RockShox Deluxe Ultimate, Linear XL, Shimano komponenty, kombinácia DRčka so zadným prehadzovačom XT, samozrejme štvorpiestikové účinné brzdy Shimano MT420, teleskopická sedlovka, komfortné sedlo Celerio SRX. Jedným z dôležitých detailov na bicykli sú plášte, preto nájdete len tie najlepšie na našich bicykloch. Pri modeli Scout Pro je to kombinácia predného Maxisu Minion DHF a zadný Maxis Dissector. Aby sme sa nerozprávali stále iba o tých najvyšších špecifikáciách a o tých najlepších bicykloch, máme stále k dispozícii aj bicykle, ktoré sú dostupnejšie cenovo, atraktívne veľmi, a to je napríklad základný model Scout 30 Comp. Jedná sa teda o tú verziu s tým nižším zdvihom, kombinácia komponentov ako je vzduchová vidlica Santur XCR, doplnená s tlmičom X-Fusion, teleskopická sedlovka, 10-rýchlostný Shimano Qs systém, dobré spoľahlivé Shimano brzdy a VTB Trailboss plášte. Kategória gravel je v poslednej dobe veľmi obľúbená a nás rovnako aj veľmi baví. Preto sme si na novú sezónu pripravili hneď niekoľko noviniek. Kojuk je bicykel, s ktorým sme sa začali hrať prvýkrát v roku 2018 a myslím si, že 2019 bol prvýkrát aj v našej kolekcii. Možno aj 2018, musel by som si pozrieť históriu. Názov sme samozrejme nechali, nám sa veľmi páči, je už obľúbený. Myslím si, že aj v tej gravel komunite je už veľmi dobre známy. Čo je novinkou, je úplne nový model Kojuk CR. Pre tých, ktorí máte lepšiu predstavivosť a domýšľavosť, tak už hneď viete, že CR bude asi skratka karbonu. Jedná sa o plne karbonový bicykel v našom sortimente po niekoľkých rokoch. Naše nové Kojuky sme nadizajnovali presne tak, aby spĺňali čo najväčšie kritériá všetkých súčasných gravel bikerov. Kojuk CR Race je najvyššia špecifikácia tohto modelu. Rámu, s ktorou si viete odjazdiť jednodňové preteky alebo ísť aj na niekoľkodňový bikepacking. Množstvo pinov, kde si viete namontovať rôzne príslušenstvo, ako sú tašky, nosiče, široká priechodnosť plášťov až do hrúbky 52. Kojuk CR Race je najvyššia špecifikácia z našich gravel bicyklov. Jedná sa o 1x13 rýchlostnú sadu SRAM Rival Explore. Na bicykli hneď je vidieť, že sú tam karbonové kolesa s vysokým profilom Vision SC48, ktoré majú 45 mm. Ako som už spomínal predtým, tak máme hrubšie plášte. Sériovo osadzame VTB Vulpin 45, ale do rámu nie je problém vtesnať 50 až 52, veľmi záleží aj od dezenu. My sme tam dali na skúšku veľmi agresívny plášť, tiež od VTPčka v šírke 52 a bez problémov sa tam mestil. Integrovaný kokpit, integrované vedenie káblov, gravel ridy, veľmi komfortné sedlo Fizik, Vento Argo, ale aj veľmi komfortné omotávky tiež od rovnakej značky Fizik. To sú už iba také detaily, ktoré doplňajú túto ultimátnu špecifikáciu a kombináciu komponentov. Veľa gravelistov, aj cestných cyklistov, ale aj všeobecne horských bikerov zaujíma váha. Konkrétne pri modeli Kojuk CR Race je to 8,9 kg. Ak hľadáš trošku lacnejšiu alternatívu, nie až tak high-endovú špecifikáciu, ale chceš mať všetky výhody ostatných komponentov, tak tu je Kojuk CR. Kojuk CR bude k dispozícii na dvoch špecifikáciách, jednu sme si už prešli, poďme sa pozrieť na tú základnejšiu. Jedná sa o rovnaký rám s rovnakou vidlicou, dokonca aj s rovnakým zapracovaním kokpitu, to znamená hlavové zloženie, predstavec, riadidla, rovnaká sedlovka, rovnako komfortné sedlo Fizik Vento Argo, veľmi komfortné, príjemné omotávky Fizik. To sú veci, ktoré sú identické s modelom Kojuk CR Race, s rozdielom, že pri tomto modeli už sú teda osadené hliníkové kolesá rovnakej značky. Jedná sa o Vision Team 30, obuté na plášťoch VTB Vulpin v šírke 45. Tento bicykel, tento model je postavený na mechanickom Shimano GRX 1x12. Viac ako 19 mesiacov sme pracovali a pripravovali úplne nový hliníkový Kojuk. Jedná sa o kompletne prenovený, redizajnovaný bicykel. Bicykel je nadizajnovaný, navrhnutý a vytvorený tak, aby bol čo najkomfortnejší a najlepší na
hardkorové, celodenné jazdenie po ťažkom teréne, náročnom teréne, ale samozrejme, aby bol aj veľmi rýchly a komfortný a pohodlný zás pri presunoch po rovinkách a asfaltoch. Široká priechodnosť plášťu zadného, dokonca v šírke až 55 až 57 mm. Tento model je však doplnený s vidlicou karbonovou, ktorá má priechodnosť plášťou 52, takže nami odporúčaný tire clearance pri tomto modeli je 52 vpredu aj vzadu. Zadné odtrhové úško na UDH, množstvo pinov, ktoré sú pripravené na montáž rôznych doplnkov, tašiek, fľašiek, akéhokoľvek príslušenstva, ktoré gravel jazdec si potrebuje namontovať. Široký stred na lepšiu priechodnosť vnútorného vedenia kabeláže, veľmi pekný, jednoduchý nadčasový dizajn, či už priemyselný alebo grafický. Na výber budú 3 špecifikácie. Momentálne stojíme teda nad Kojukom 3.0, to je tá najvyššia špecka. Mechanická sada Shimano GRX 1x12, kolesa Vision Team 30-ky, 45-kové plášče VTB Vulbin, rovnako ako pri karbonovej verzii. Sú to jedny ináč z mojich obľúbených plášťov, takže vlastne bola to aj taká moja ako keby preferencia, že poviem to tak, že veľa bicyklov, ktoré tu robíme a ktoré dávame dokopy, sú aj také, že my ich jazdíme a skúšame na tom komponenty a keď my sme presvedčení o tom, že je to dobrý komponent, tak ho veľmi radi použijeme aj na bicykli. Toto je jeden z príkladov, teda, čo sme použili, že sú to VTB Vulpin plášte, ktoré ja už osobne jazdím asi dve sezóny a fakt sú parádne proste. Takže ale vrátim sa naspäť k tej špecifikácii. Integrovaný kokpit FSA, predstavec FSA riadidla, doplnený o veľmi dobré gravel sedlo VTB Solano SL. Čo viac? Už iba sadnúť a jazdiť. V tomto momente vám neviem ukázať model Kojuk 2.0, Kojuk 1.0, ale v skratke Kojuk 2.0 mechanické Shimano GRX 2x12, čiže pre tých, ktorí sa boja možno tej jednoplacky vpredu, že chcú nejaký dvojprevodník, alebo veľa ľudí, ktorí ide z cestného bicyklu na gravel, tak stále váha. Takže je tu alternatíva rovnakej špecifikácii, len teda s iným prevodovým pomerom. Kojuk 1.0 2x10 GRX, čiže pre takých začínajúcich jazdcov, alebo ktorí idú viacej na komfort. Široké plášte, 45-ky, v dvojke zapletené kolesa Vision. Dobré špecifikácie, atraktívny dizajn, veľmi komfortný bike, pretekársky bicykel, dobrodružný. Je už len na vás, že aký z tohto si spravíte. Na našich najmladších jazdcov myslíme čoraz viac a v našej novej kolekcii nájdete mnoho detských bicyklov v rôznych kategóriách, či už sú to ekonomické modely alebo športovejšie modely. A čo je najväčšou novinkou, sú naše superľahké detské bicykle Sly. Táto novinka bude určite zaujímať mnoho zákazníkov, obchodníkov a my sa na ňu pozrieme detailnejšie. Model Sly prichádza na trh v 3 prevedeniach, 14-palcovými kolesami, 16-palcovými kolesami a 20-palcovými kolesami. Už ako vidíte, tak držím ho jednoduché v ruke, je to veľmi ľahký bicykel. Pri týchto detských bicykloch sme vkladli veľký dôraz na ergonómiu, váhu, funkčnosť samozrejme. Väčšina detských jazdcov, bikerov, bikeriek, ale aj rodičov samozrejme využíva tento bicykel skôr na také mestské vozenie, na dochádzanie do škôlky, na detské ihrisko. Takže tie bicykle sú skôr takého mestského charakteru, ale nemusíte sa báť s dieťaťom odbočiť kľudne aj do takého nejakého ľahšieho terénu. Zvládne to. My sme použili teda aj trošku robustnejšie, širšie plášte, takže sa nemusíte báť nejakého prierazu, je to komfortnejšie, stabilnejšie, už iba jazdiť a zabávať sa. Tieto bicykle majú aj plno vychytávok, jednu môžete už vidieť na prvý pohľad, že ten bicykel držím jednoducho takto uchopený za také madlo, ktoré je v zadnej časti sedadla. Je to super pomôcka, keď sa dieťa učí bicyklovať, ale zároveň aj veľmi jednoducho ten bicykel schmatnete, zoberete, zdvihnete, prejdete po schodoch do baráku a tam, kde ho potrebujete jednoducho iba držať, tak je to bez problémov. Bicykel v alternatíve na 14-palcových a 16-palcových kolesách prichádza aj s priamou montážou pomocných koliečok, ktoré teda nie sú súčasťou bicyklu, ale každý zákazník si to vie bez problémov dokúpiť. Jedná sa o priamu montáž na zadné padky ako keby, takže nepotrebujete demontovať žiadne kryty, kolesa a tak ďalej. Je to jednoduchý systém montáže, kde to iba dáte, zatiahnete a funguje. Takisto všetky detské bicykle sú v podstate pripravené na priamu montáž aj stojanu. A teda najdôležitejšia vec, ktorú sme na začiatku nepovedali, je teda váha. Ako sme spomínali, jedná sa o superľahké detské bicykle. 14-palcové prevedenie 5,4 kg, 16-palcové prevedenie 5,77 kg. A potom tu máme 20, ktorá má 7,5 kg. Všetky detské bicykle našej kolekcii prešli či už väčšími zmenami alebo menšími zmenami. Kladli sme dôraz na ľahkú hmotnosť, na ergonómiu detských bicyklov, hlavne teda geometriu, úchopy, madla, sedla a tak ďalej.
a samozrejme aj na funkčnosť. Pri všetkých hliníkových modeloch nájdete kompletne všetky komponenty hliníkové, to znamená riadidlá, predstavec, vidlica, všetko, čo má byť. Kratšie kluky, presne prispôsobené veľkosti, dĺžke detských nôh. Samozrejme, že veľa vecí sme konzultovali s odborníkmi, dokonca pri tých superľahkých detských bicykloch sme konzultovali niektoré ergonomické veci aj s fyzioterapeutom. Takže každý bike v našej novej kolekcii, čo sa týka teda toho detského sortimentu, prešiel či už nejakými zásadnými zmenami alebo nejakými drobnejšími. Úspora váhy, stále super cena, krásne dizajny grafické, ale samozrejme aj priemyselné a perfektná funkčnosť. Široký sortiment CTM detských bicyklov, ktorý máme od 12-palcových, 14-palcových, 16, 20, 24, uzatvára aj kolekcia juniorských bicyklov, ktoré sú už na 26-palcových kolesách a poďme sa na ne pozrieť. Na 26-palcových kolesách pre mladých jazdcov, pre juniorov nájdeme hneď niekoľko modelov. Je to model Rocky v dvoch špecifikáciách, model Zephyr, novinkou na 26-palcových kolesách a takisto obľúbené modely, ako je Raptor napríklad, alebo Dirt King pre mladých skákačov, dirterov a gravity jazdcov. Model Zephyr je náš obľúbený trailový pevňačik, ktorý máme v našej ponuke už niekoľko sezón. Najvýraznejšou zmenou teda geometrie a rôznych detailov prešiel už asi sezónu dozadu alebo 2 sezóny. Tento rok prinášame niekoľko špecifikácií z tohto obľúbeného modelu. Určite najzaujímavejší bude Zephyr Limited, ktorý je v takej heavy duty špecifikácii a kombinácii komponentov. Marcoky Z1 vidlica, XT-čkový prehadzovač, štvorpestikové TRP Slate brzdy, FSA cockpit, FSA kluky, teleskopická sedlovka samozrejme. Kombinácia týchto komponentov robia z tohto Zephyra Limited fakt nekompromisný trailový pevňáčik na ozaj tvrdé jazdenie. Zephyr prichádza rovno v niekoľkých nekompromisných trailových variantách. Zephyr Pro, brutálny leštený hliník, krásny dizajn už na prvý pohľad v kombinácii s parádnymi komponentami, ako je robustná vidlica Marzocchi Z2 v krásnej červenej farbe so zdvihom 140 mm, maxi splášte, ktoré ťa podržia v každom teréne, brutálny grip, Shimano Sada Deore 1x12, teleskopická sedlovka, ergonomický kokpit sú samozrejme čerešničky, ktoré tam musia byť. Pre menej náročných jazdcov, ale stále pre tých, ktorí chcú jazdiť v tvrdom teréne, tu máme 2 ďalšie špecifikácie, to je Zephyr Expert, Zephyr Comp. Ako som už spomínal pri detských a juniorských bicykloch, Zephyr Kombi aj v alternatíve na 26-palcových kolesách je pripravený tak, že dieťa, keď odrastie trošku alebo vyrastie, lebo vieme, že tínedžeri relatívne rýchlo rastú, tak si to viete jednoducho upraviť a prehodiť tam kolesa aj na 27,5. Čiže všetko je pripravené na to, aby sa tam dal spraviť takýto jemný upgrade. Jazdenie po trailoch nie je len výsadou dospelých ľudí, alebo teda veľkých odrastených juniorov, ale samozrejme aj deti. My preto máme pripravené rovno 2 špecifikácie juniorského Zephyra na 24-palcových kolesách. Jeden základnejší, ekonomický model, jeden možno, že trošku už taký vyspelejší so vzduchovou vidlicou, ktorá má magnézové nohy, čiže trailová geometria, široké plášte, odladené komponenty, robia z tohto bajku fakt dobrý trailový nástroj pre mladých jazdcov. Na Slovensku, v Česku, ale aj v celej Európe pribúda stále viac a viac dirt parkov, pump trackov, proste skateparkov a miest, kde sa dá poriadne vyblázniť. Preto my máme v ponuke už niekoľko sezón model Dirt King. Model Dirt King dostal nový rám v zmysle, že sme upravili zo pár trubiek, hlavne teda kvôli nejakej väčšej bezpečnosti, komfortu z jazdy, oblejšie hrany. Mali sme spätnú väzbu, že veľa dirterov, keď kopalo do tých bicyklov a dopadalo, tak ostré hrany nie sú úplne žiaduce, lebo si človek o to obucháva vnútornú stranu nohy alebo kolena. Takže oblejšie časti, možno že krajší priemyselný dizajn, hlavne zadné nové dropouty, ktoré majú nastaviteľný doraz na zadné koleso, čiže zase je to nejaká taká viac integrovaná, skrytá vec, vyzerá to celé kompaktnejšie. V prevedení máme 3 špecifikácie, základný Dirt King, potom je tu Dirt King Expert a najvyšší model je samozrejme Dirt King Pro, kde nájdete brutálnu červenú Pike DJ vidlicu v takej veľmi peknej farbe v kombinácii so strieborným rámom. Robia určite z tohto bajku niečo, čo neprehliadnete niekde, keď sa bude točiť backflip. Názov Charisma je názov alebo pojem, ktorý si už hneď niekoľko ľudí spojí so športovým dámskym bicyklom CTM s krásnym dizajnom, s perfektnými komponentami za veľmi dobrú cenu. Pre sezónu 2026 sme si pripravili niekoľko špecifikácií. Charisma 1, 2, 3, 4, 5. Veľmi jednoduché poradie číselné a je to aj veľmi jednoduché, čo sa týka komponentov. Môžeme si v rýchlosti
prejsť, o čo sa hlavne teda jedná, aké sú tam najväčšie rozdiely. Pre menej náročné cyklistky tu máme model Charisma 1.0 a 2.0. Jedná sa o všetko o jednoprevodníky vpredu. Charisma jednotka je 1x8 Shimano Qs v kombinácii s XCT vidlicou. Charisma 2.0 je 1x9 Qs v kombinácii s vidlicou XCM32. To sú také tie najzásadnejšie veci, ktoré zaujímajú mnoho zákazníkov aj zákazníčiek. Tento bicykel model je k dispozícii aj na 27,5 palcových, ale aj na 29 palcových kolesách. Pozor na to, je to split size, čiže menšie veľkosti nájdete na 27, väčšie na 29. Platí to pre všetky charizmy, nie len teda pre jednotku a pre dvojku. Keď už sa pozrieme teda na modely, ktoré sú postavené na takých, by som povedal, že možno lepších alebo športovejších komponentoch, tak je to Charisma 3.0. 1x10, Shimano Qs, nový systém, vidlica, X-Fusion, vzduchová samozrejme, s lockoutom, kvalitné plášte s dobrým gripom, brzdy, ktoré brzdia veľmi dobre a účinne, od značky Shimano samozrejme. Na týchto modeloch nájdete množstvo kvalitných komponentov, ako sú komfortné, ale za to veľmi dobré plášte, účinné brzdy. Pokračujeme k modelu Charisma 4.0, 1x11 Qs v kombinácii so Santur vidlicou XCM32, samozrejme, že vzduchovou. A Charizmu uzatvára určite tá najvyššia špecifikácia, to je Charisma 5.0. Je tam 12-rýchlostný set Shimano, kombinácia DRčka, XTčka, vzduchová vidlica RockShox Judy, pevné osky vpredu vzadu, rám s veľmi pekným grafickým dizajnom, už na prvý pohľad to vyzerá možno, že trošku ako karbon. Jedná sa o také tie zahladené zvary, takže veľmi pekné detaily, dobrá ergonomia, dobrá geometria, už iba jazdiť. Pre menej náročné cyklistky alebo cyklistov, ktorí používajú bicykel skôr ako dopravný prostriedok, poprípade na dochádzanie z bodu A do bodu B alebo na rekreačný šport, prináša CTM rovno niekoľko noviniek, napríklad modely Suzy a Rain. Jedná sa o športový horský bicykel pre ženy a mužov vo viacerých prevedeniach farebných aj špecifikáciách za veľmi atraktívnu cenu s krásnym dizajnom. Rambler, obľúbený horský športový bicykel v našej kolekcii už niekoľko sezón. Je to ako keby súrodenec modelu Charisma, ktorý prináša takmer rovnakú identickú špecifikáciu ako pri modeloch Charisma, s rozdielom teda na model 5.0. Na Rambleri 5.0 nájdete mix kvalitných komponentov, ako je vzduchová vidlica RockShox Judy, 1x12 pohon od SRAMu, konkrétne sa jedná o SX, kvalitné 29-palcové kolesá s plášťami, ergonomické komponenty, ako sú riadidlá, predstavec, sedlo. Dobre známy cross-country alebo maratónsky model Rascal prináša na ďalšiu sezónu len niekoľko drobných kozmetických zmien. Napríklad prvou zásadnou je vnútorné vedenie kabeláže, je to taký krajší integrovaný systém ťahania teda lániek a bowdenov, teleskopické sedlovky samozrejme, ultimátne komponenty, ktoré sú pripravené fakt na jazdenie na dlhých tratiach, náročnom teréne. Na Slovensku, ale aj v okolitých krajinách, kde sa CTM bicykle predávajú, je stále aj bude veľa roviniek, kde sú primárne využívané crossové alebo trekkingové bicykle. My máme v ponuke niekoľko modelov crossových a trekkingových bicyklov. Jedným z najznámejších a najlepších sú modely Stark a modely Bora. Poďme sa pozrieť na to trošku bližšie. Pánsky model Stark máme v ponuke v troch špecifikáciách. Stark 1.0, 2x9 rýchlostná sada Shimano Qs v kombinácii s odpruženou vidlicou Santur Nex na 28 palcových nohách. Stark 2.0 je 2x10 rýchlostný Shimano Qs trekkingový set so vzduchovou vidlicou Santur NCX 32 a najvyšší model je Stark 3.0 so vzduchovou vidlicou RockShox Paragon, 2x11 rýchlostná sada Shimano Qs. Všetky tieto bicykle majú hrubé, dobre priechodné plášte. V špecifikácii 2.0 a 3.0 sú to VTB Riddler o šírke 45C a Stark 1.0 má trošku tenšie plášte, skôr takého medzimestského charakteru. Dámska alternatíva k modelu Stark je model od Bora. Bora je v ponuke v dvoch špecifikáciách, Bora 2.0, Bora 1.0. Bora 2.0 je kombináciou 2x10 rýchlostnej sady Shimano Qs s vidlicou vzduchovou NCX 32 od značky Santur. Bora jednotka, trošku ekonomickejšia alternatíva, je v kombinácii 9-rýchlostnej sady Shimano Qs s vidlicou Santur Nex 28. Všetky tieto bicykle majú ergonomické gripy, pohodlné sedlá a samozrejme, že sú pripravené na montáž rôznych doplnkov, ako sú blatníky, osvetlenia, rôzne tašky a iné príslušenstvo. Keďže cross a trekking je
aj o tom, že ten bicykel sa veľmi customizuje a obveša sa rôznym teda príslušenstvom, tak sme na to mysleli a všetko je prichystané tak, aby bola montáž čo najjednoduchšia. Crossovú kategóriu uzatvárajú modely Trans a Maxima, sú to ekonomickejšie modely s lepšou cenou, stále atraktívnym dizajnom, komfortnými komponentami, trekkingovou alebo crossovou geometriou, ergonómiou. CTM má v ponuke aj široký sortiment mestských bicyklov, či už viac lifestyleových alebo viac na funkčných, dajme tomu na dochádzanie do práce z bodu A na bod B, hliníkové bajky, oceľové bicykle, niektoré sú robené doslova aj na ľahkú váhu, ľahkú manipuláciu, iné zas na čo najlepšiu a najatraktívnejšiu cenu. Množstvo modelov z našej novej kolekcie nájdete aj vo viacerých farebných kombináciách, prevedeniach, čoskoro na webe alebo v katalógu. Radi by sme vám ukázali takýmto spôsobom celý sortiment našich bicyklov, ale keďže kolekcia je obrovitanská, tak budete mať možnosť na našom webe si všetko dohľadať, doma v kľude si to pozrieť, porovnať. Ja pevne verím, že sa vám naše nové bicykle páčili a že vám pomôže toto video pri rozhodovaní sa, že po ktorom bicykli skočíte a do ktorého pôjdete a na ktorom budete samozrejme jazdiť. Kľudne nám to okomentujte, dajte like, dajte odber, jak sa hovorí na konci videí, ale skôr spätnú väzbu. Radi vám odpovieme na vaše otázky. Vidíme sa niekde na bajku alebo na trailoch.